Vážené kolegyne, kolegovia, dovolte, aby sme pokračovali v dnešnom zasadnutí z našeho mestského zastupiteľstva. Skončili sme bodom číslo 11, nakladanie s majetkom mesta. Pokračujeme bodom číslo 12, výzva na predkladanie návrhov na udelenie ocenení mesta. Predkladá pani zastupkyňa primátora, pani doktorka Belková. Nech sa páči, pani doktorka. Ďakujem pekne za slovo, vážení poslanci, vážení hostia. Tak ako od roku 2000 sa udeľujú v našom meste ocenenia počas konania letných beskydských slávností na slávnostnom mestskom zastupiteľstve, tak dúfame, že v tomto roku nám vyjde, aby sme mali jednak aj slávnostné mestské zastupiteľstvo, aj aby sme udelili ocenenia mesta. Podľa všeobecného záväzného nariadenia o udeľovaní ocenení mesta máme určité termíny. Tí, čo ste boli na komisii finančnej, tak 24.2.2022 som informovala prítomných o vyhlásení podávania návrhov a oznámení termínov na zasadnutí komisie finančnej a správy majetku, nakoľko nebol program pre komisiu mládeže, vzdelávania, športu a kultúry a vzhľadom na epidemiologickú situáciu sme robili len komisiu finančnú a správy majetku mesta a samozrejme, že sme pozývali všetkých poslancov. Dnes 3.3.2022 dávame výzvu na predkladanie návrhov na udelenie ocenení mesta Turzovka na rok 2022. Do 30.4.2022 by som poprosila, aby sa podali návrhy na jednotlivé ocenenia. Do 31.5. sa posúdi formálna stránka predložených návrhov Komisii mládeže, vzdelávania, športu a kultúry a vypracovanie stanoviska pre rokovanie mestského zastupiteľstva. A do 23.6. schválenie laureátov, vždy to robíme na neverejnom zasadnutí poslancov mestského zastupiteľstva, ale 23.6. máme aj zastupiteľstvo mestské, kedy už vyhlásime laureátov na udelenie ocenení mesta na rok 2022. Tak ja vás potom obvolám a spoločne sa dohodneme, či to zastupiteľstvo neverejné urobíme hodinku alebo 3/4 hodinky pred tým normálnym zastupiteľstvom, aby sme potom už na tom zastupiteľstve mohli týchto laureátov, ktorí boli navrhnutí, schváliť. To sa dohodneme v tom júni, ako vám to bude vyhovovať, či budeme zvlášť alebo predtým. Bolo takým zvykom, že nechceli poslanci sa dvakrát stretávať, že vždy to bolo pred tým zasadnutím riadneho zastupiteľstva hodinku a tam sme si týchto laureátov schválili. Návrhy na ocenenia môžu predkladať pán primátor prostredníctvom poslancov mestského zastupiteľstva aj iné právnické a fyzické osoby. Na to, aby mohol byť návrh schváľovaný poslancami na neverejnom mestskom zastupiteľstve, tak musí obsahovať všetky formálne náležitosti uvedené vo všeobecnom záväznom nariadení mesta a musí byť doručený v uvedenom termíne. A taktiež tam musí byť zverejnený a súhlas, viete, lebo sa budú spracovávať tie osobné údaje, tak aby ten, ktorý bude ocenený, aby o tom vedel. Vyhlásenie podávania návrhov bude zverejnené bežnými oznamovacími prostriedkami mesta, úradnou tabuľou, rozhlasom, infokanál Turzovskej, kablovej televízie, spravodajca mesta, TVT internet, web stránka mesta a podobne. Tlačivo a súhlas bude zverejnené a je zverejnené na úradnej stránke mesta alebo môže dať pani sekretárka pána primátora na mestskom úrade, na sekretariáte človeku, ktorý príde navrhnúť niekoho prostredníctvom svojho poslanca alebo ktoréhokoľvek poslanca. Tak týmto vás vyzývam, aby ste rozmýšľali o menách ľudí, ktorí by si zaslúžili ocenenie mesta v tomto roku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za prednesenie.
Má niekto do diskusie niečo k tomuto doplnenie návrhy? Nemá niekto nič, tak by som požiadal návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Takže uznesenie číslo 28 z 3.3.2022 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke KA schvaľuje vyhlásenie výzvy podávania návrhov na udeľovanie ocenení mesta Turzovka na rok 2022 v zmysle všeobecne záväzného nariadenia mesta Turzovka číslo 01 z 2014 o udeľovaní ocenení mesta Turzovka. Všetko? Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 10 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Pristúpime k bodu číslo 13, správa hlavnej kontrolórky o vykonaných kontrolách za obdobie od posledného rokovania mestského zastupiteľstva. Materiály máte v písomnej podobe. Taktiež je tu pani hlavná kontrolórka, pani Lučanová, k dispozícii. V prípade, ak máte nejaké dotazy, je vám tu k dispozícii odpovedať. Otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Ak nemá nikto nič, uzatváram diskusiu. Návrhová komisia, prečítajte návrh uznesenia. Uznesenie číslo 29 z 3.3.2022 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A berie na vedomie správu o vykonaných kontrolách hlavným kontrolórom mesta Turzovka ukončených ku dňu 21.2.2022. Všetko? Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 9 poslancov, proti nebol nikto, jeden poslanec sa zdržal hlasovania. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Po číslo 14, správy z rokovania komisie mestského zastupiteľstva predkladajú jednotliví predsedovia komisii, tak ako tu už bolo spomenuté, sme mali jednu komisiu, a to finančnú a správy majetku mesta. Materiály z tohoto vlastne máte v písomnej podobe. Je tu aj pani predsednička, tam sme vlastne mali prizvaných, ako povedala pani zastupkyňa, všetkých poslancov, aj členov tejto komisie. Preberali sme všetky oblasti, ktoré sme dneska tu v zastupiteľstve prerokovávali, vyjadrovali sa jednotliví členovia a prípadne aj samotní poslanci. Ja by som otvoril tomuto bodu diskusiu. Chce niekto vystúpiť k tejto správe? Ak nikto, uzatváram diskusiu. Návrhová komisia, prečítaj návrh uznesenie. Uznesenie číslo 30 z 3.3.2022 Mestské zastupiteľstvo v Turzovke po A berie na vedomie. Po prvé, správu z rokovania komisie finančnej a správy majetku mesta v predloženom znení bez pripomienok. Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci. Zahlasovalo 10 poslancov, nikto nebol proti, ani sa nikto nezdržal. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Bod číslo 15. Interpelácie poslancov mestského zastupiteľstva. Kto sa hlasí do interpelácií? Nech sa páči. Hlasí sa pán poslanec Kompánek. Nech sa páči, pán Kompánek. Pán primátor, chcem vás sa vás opýtať, že už viac ľudí ma oslovilo, že kedy budú vrácené preplatky alebo výmery za smeti, že dokedy to asi bude hotové. Bo malo to byť však do 28.2. a zatiaľ neviem, čiže by nikto niečo dostal, aj sa ľudia vyjadrali, že zatiaľ nič nedostali. Ďakujem. Čo sa týka tejto veci, som jasne menil aj na zastupiteľstvo, povedal, že vzhľadom na pandemickú situáciu budú tieto preplatky odúčtované, keď budú im posielané výmery. Tak výmery sa začínajú pracovať, musíme tam mať jednu kolónku, ktorú tam treba dopísať, aby to tam bolo zreteľné. A bude to dosielané každému. Má niekto ešte do interpelácií? Zhlási pán poslanec Hruška. Keď do interpelácie, potom nerobte s faktickou, ale zhlási akože do normálne. Dobrý deň všetkým. Je počuť? No. Dobrý deň. Takže ja by som chcel v prvom rade
poďakovať za promptné vyriešenie problému na Turkovskej ceste. V podstate minulý týždeň, alebo týždeň ešte predtým, keď sa topili tie snehy a pršalo intenzívne, takže po Turkovskej ceste sa valila voda. Teda v spolupráci s úradom a teda s inžinierom Červeníkom promptne sa vyriešil tento problém. Vlastne opravil sa tam ten prepust popod cestu, čiže odvodnilo sa to tak, ako to aj pôvodne bolo. No a bol som informovaný aj touto cestou, chcem teda informovať aj ostatných občanov tam žijúcich, že v podstate mesto pripravuje ešte jeden prepust popod Turkovskú ulicu, čo sa týka zberu povrchovej vody, aby sa teda nehromadila tá voda v dolnej časti Turkova. A tým pádom bude vyriešené toto odvodnenie tej turkovskej cesty. Avšak veľa ľudí stále na to tlačí, ale ja som vysvetľoval to, aj teda mi to bolo zo strany stavebného úradu vysvetlené, že v podstate treba tam všetky potrebné povolenia, vytýčenia sieti a podobné veci, skôr tam nemôžeme robiť nič. A v neposlednom rade momentálne sa nesmie zasahovať do cesty, keďže ešte stále je zimná údržba, takže verím, že v skorej nejakej dobe sa to začne robiť a ten pretlak sa tam urobí popod tú cestu. Zatiaľ všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja iba chcem povedať, že mali sme to naplánované už jeseni, ale vzhľadom tomu, že skutočne, ako bolo povedané, je tam potrebné vytýčenie sieti, je tam plynový rozvod, je tam telekomunikačný kabel a netreba to už robiť tak urýchlenie, keď to už toľké roky bolo, ako to bolo. Treba to zrobiť už na poriadok, treba tam nejakú aj zbernú takú nádrž zrobiť, lebo však aby to teda stíhalo, keď tie vody pôjdu z tej hornej časti. A preto sa to bude realizovať až teraz v jarných mesiacoch, ako vlastne umožní počasie a situácia. Dobre, pán poslanec Mravec sa hlasí. Ja by som sa chcel opýtať, pán primátor, ohľadne zastávky Benzinol. Hovorili sme, že skúsime nejakú tú štúdiu zrobiť, osloviť možno, že nejakého projektanta z Latoša, že by nám nejaké návrhy dal teda. Hovorili sme, že túto zastávku zrobíme ako nejakú vzorovú, potom už budeme aj ostatné zastávky možno, že nejako v takýmto štýle opravovať, aby sme to zase nenehali na zimu, aby sa to stihlo jednak naprojektovať a potom teda aj zrealizovať. A druhá otázočka na rekonštrukciu cestu smerom na tú prednú Olešnú. Či sa aj tam s tým pohlo, aby sme to nejak stihli v priebehu tohto roka? Tak ako vy všetci dobre viete, že vlastne gro veci, čo budeme tu rozoberať, tak budeme rozoberať na budúcom zastupiteľstve, kde vlastne budeme mať záverečný účet a v tom záverečnom účte sú aj finančné prostriedky, kde by sme chceli použiť na takéto veci, ktoré si aj ty, Maťo, povedal. Tam treba ti povedať jedno, že ten pozemok, ktorý ešte teraz prípada do úvahy, kde by tá zastávka mala byť, vie, že tam sa menil majiteľ, že to malo kedysi tá TDF-ka a niekto to kúpil nový majiteľ. My musíme s tým majiteľom rokovať a my musíme od neho alebo odkúpiť, alebo tam dať, alebo nejaký dlhodobý nájom, hej? To je jedna vec. Druhá vec je to, že teraz ja tak uvažujem, že kde by tá zastávka bola aj logická, ale aj aby sa na to, že sa bude používať. Lebo keď zoberieš, keď ju nieme na tej druhej strane tej cesty, kde by sme ju aj uvažovali dávať, tak tam vystupujú tí ľudia. Vieš, na druhej strane. No. Tak tam pod tou zastávkou nikto nebude stať, lebo málo kto nastupuje smerom dovnútra, akože smerom ďalej pokračovať. Oni skôr, tí ľudia, čo tam sú, oni by potrebovali tú zastávku na druhej strane, kde sa ide smer do Čace, nie? Áno. V podstate jedno, čo tam bolo. Len ja sa bojím, tam je hlavná cesta, vieš, prechádzať, keď ide autobus. Však, dívaj sa, ja som to rozmýšľal tak, že prídem za tebou, teraz niekedy, na vyššom čase, a spolu si to celé prejdeme, aj tú časť, čo tam eventuálne by si chcel niečo realizovať, aby sme, my sa musíme dohodnúť aj s tými občanmi, čo tam sú, že čo chceme robiť, aby to, teda sme to troška ujednotili, a dali by sme to dohromady a dohodli sa na tomto spoločnom riešení. Predtým, lebo však máme
Ja počítam, že ďalšie zastupiteľstvo, keď bude záverečný účet, to je niekedy v maji, hej, my sme plánujeme niekedy v maji, tak eventuálne máme marec, apríl, maj, aby sme sa do tomu dopracovali tým veciam, ktoré tam ty máš ako požiadavke. Dobre? Pani Machová sa hlási, nech sa páči. Dobrý deň. No, dobrý deň. Ja iba toľko, že minulý rok ešte v lete som písala dve žiadosti na povode Váhu ohľadne toku Turkovského potoka. Zavolala som tam aj pána Pavla Ščace, aby sa presvedčil o zlom stave, čo aj uznal. A uznal, že treba tam prečistiť tie prietočné profily, zrealizovať stabilizovanie brehov. Na konci októbra mi prišla odpoveď, ktorú môžem potom doložiť, že na tento rok povode Váhu zaradilo Turkovský potok do plánu. Tak preto chcem poprosiť mesto, aby apelovalo tým, na ten sľub, čo dalo povode Váhu. To je asi všetko. Áno, však my sme tiež písali, my sme toto vzdelo už viackrát na zastupiteľstve, aj my sme vlastne dostali takú prísľub z povodia Váhu, že teda tento rok by mali niečo investovať aj u nás. Tak to je vlastne asi toto, že vlastne ten Turkovský potok by chceli a v určitých tých lokalitách, kde to je vlastne najviac narušené, že tam by to chceli udržiavať. Tým pádom by sa dalo vyriešiť aj ten prietok, ten priepust, čo vravil Rado, Hruška, lebo prakticky k tomu tiež treba povolenie povodia Váhu, hore nad tým Kavalkom, medzi Kavalkom a Pilou. Od nich netreba povolenie, na čo? My tam len vyvedieme prepust, ktorý bude stekať ten pretlak, bude tiesť voda do potoka. No, ale s vedomím povodia Váhu, nie? Ja, tak si mi upovedomí o to, že tam vlastne... No, tak nie, takže... To máš, aj keby si ty si dala napríklad zo svojho pozemku nejaký odvod do toho potoka, tak, alebo do nejakého tohoto, tak to by si nemusela od nich žiadať nejaké... Viem, ale tam je zrovna ten úsek, ktorý by trebal zastabilizovať. Jasné, jasné. Takže však, lebo tam je to hlavne pri tej hlavnej ceste, a že tam by to mohlo eventuálne hrozba, že podmie tú hlavnú cestu smeru na to, do Trukova. Jednoznačne však budeme aj s ním spolupracovať, že ako to môžeme, koľko to máme vypustiť a tak ďalej, aby to on mohol potom následne prípadne zregulovať, ak to tam v tejto úseku i tu robiť. A ešte jednu vec, hore v Trukove, ako sedie pred kostolom doľava smerom, tam býva pani Caniková, pán Grežďo, Michalisko, ten most je v dezolátnom stave. Teraz sa tam, v Lani sa tam realizovali dve stavby, ťažké auta tam chodili, a ešte nie sú dokončené. Jednoducho ten most by trebalo opraviť, lebo keď spadne, tak tí ľudia sa nedostanú. Pozrieme sa na toto, je dobre. A sú treba tam, to zapísať. Sú tam minimálne traja vozičkári, ktorí. Jasné, však to je. By sa tady nedostali. To či už je taký alebo taký občania musí mať prístup k svojim nehnuteľnostiam, to je jasná vec. Budeme pozrieme sa na to. A nejakým svojpomocne by sme to nejakým spôsobom alebo spevnili, alebo prípadne upravili podľa toho, ako stále to teraz momentálne je, hej? Ďakujem všetko. Prosím. Má ešte niekto na interpelácie? Pani zastupkyňa sa hlási, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som sľúbila mojim dotazovateľom, čo sa pýtali ohľadom toho, že teda budeme pomaly, pán primátor, finišovať aj s domov opatrovateľskej služby, aj so halou predmier. Aj volali mi podnikatelia, ktorí majú záujem o konanie spoločenských akcií, nakoľko sme uverejňovali aj zábery z výstavby, teraz momentálne je výstavba uzavretá, tak by som ťa chcela poprosiť, aby sme prostredníctvom Zrzovskej televízie taký časový harmonogram im dali vedieť, lebo majú naozaj o to záujem. A okrem toho ďakujem všetkým poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí teda vlastne sa zaujímajú o výstavbu jednak toho domova dôchodcov v meste. Zaujímajú sa takisto o kultúru, pretože povedali, že si mysleli, že ten blok 272 nedá nikto do poriadku, že sme sa do toho vrhli s veľkou vervou. A samozrejme, že sa tešia na ďalší úsek cyklodrahy. A takisto rodičia ďakujú pánovi riaditeľovi školy za to, ako sa zmenilo okolie a prostredie školy. Nielen tak pohľadovo, ale by som povedala aj duševne, že naozaj tie deti sú
spokojné, chodia do školy, je tam poriadok a škola sa vlastne zmenila. Veľmi pekne ti ďakujú babky a aj rodičia a našich detí. Nech sa páči, pán. Tak jak môžem na túto tému odpovedať, tak chcem povedať, že naozaj skutočne realizujeme teraz dve dosť náročné stavby, a to je rekonstrukcia kultúrnej sály 272. Tak som vám už minule rozprával, že ide to, jak sa hovorí, dobrým tempom, tak ako sme si to plánovali, aj keď nejaké tie zadrhle sú, hlavne dodávky materiálov a tak ďalej. Podľa všetkých tých predpovedí, ktoré sme si tam teraz momentálne na poslednom tom sedení povedali, tak malo by byť sfunkčnené niekedy koncom apríla. To je taký deadline, kde by sme mali tú sálu kultúrnu slávnostne otvoriť a tým pádom by mohla byť poskytnutá aj pre tých žiadateľov, ktorí majú záujem v tejto sále, aby sa tam uskutočnili nejaké, či už oslavy, či už nejaké svadby, alebo iné príležitosti. Myslím si, že keď to otvoríme a to vlastne uvidíte, tak myslím si, že po nás zostane pekná stopa a bude to slúžiť občanom mesta Turzovka ako priestor, kde skutočne môžu v dôstojných podmienkach takéto veci si uskutočniť. Ako som už spomínal, hlavne svadby, väčšie oslavy, ale môžu tam byť aj prednášky, môžu tam byť aj semináre, bude tam ozvučenie prvotriedne, bude tam premietanie na platno a tak ďalej, a tak ďalej. Všetko zázemie. Od, jak sa hovorí, sme to zrobili kompletne celé, nič sme tam nenechali starého, akurát tie, jak sa hovorí, tie múry, ostatné všetko nové, vzduchotechnika, odvody, kanalizácie a tak ďalej, tak všetko je elektrika, všetko nové a myslím si, že aj interiér sa snažíme, aby bol zariadený vkusne, aby nás tento priestor, jak sa hovorí, reprezentoval aj z okolitých obcí a miest, ktorí sa v tomto objekte budú niekedy nachádzať. To je jedna vec, potom tam máme jasné sociálne zariadenie. Na vyšnom konci viete aj to, že skutočne môžeme byť zatiaľ spokojní so tempom práce, lebo skutočne je to náročný objekt, to není jednoduchý objekt. No ale tak ako každej stavby a sledujete vlastne vy teraz mass media aj všetko, aj sami v peňaženke pociťujete, že skutočne tie náklady sú neúmerne o mnoho vyššie, ako boli niekedy plánované. Sú to niekedy rozdiely v takých, ak sa hovorí, zateplovacích systémoch a takýchto to robí až 200% nárast. Vata sklena mala sa používať vo výške cca 30 000 a teraz je jeho cena cez 100 000. Tak takéto sú nárasty materiálov a musíme si uvedomiť, že už vlastnejšie nebude. To ani neverí nikto z nás, čo sme tu a skutočnosť bude asi takáto istá. Tak buďme radi, že to, čo sme postavili, zateplili, či už obecný úrad, mestský úrad, či už školy, že teraz, keby sme to chceli robiť, by sme platili o mnoho vyššie sumy. Toto je aj poučenie to, že keď môžeš zrobiť teraz, tak nečakaj nakedy, že bude niekedy lepšie, lebo dobre už bolo a už bude len bohužiaľ, len horšie, a tie náklady budú o mnoho vyššie. Čo sa týka tohto sociálneho zariadenia, tak podľa tých všetkých zás predpokladov by mala stavba byť ukončená niekedy koncom júna, začiatkom júla. No a keby všetko budeme mať vybavené tak, čo k tomu je potrebné, tak chceli by sme túto prevádzku niekedy otvoriť slavnostne, niekedy začiatkom alebo v strede mesiaca august 2022. Tak ako už sa toto stále hovorí, je to, tam sa presunú všetky sociálne služby, ktoré mesto v skutočnosti momentálne poskytuje. Je to opatrovateľská služba, bude to rozvoz stravy, bude tam pracovňa a bude tam ubytovanie. Tak to tu bolo už koľkokrát, povedané, tam nikto nebude, tam bude len na chvíľu ich budeme voziť a tak ďalej. Tam skutočne budú ubytovaní 12 naši spoluobčania, ktorí budú mať, ak sa myslím, že luxusné podmienky na to, aby tam mohli stráviť chvíle svoje staroby. A pevne verím, že nájdeme tých 12, ktorých v prvom etape bude pre 12 osôb, hej.
ale my sme robili všetko tak, aj ten projekt sme robili tak, že po udržateľnosti, ktoré trvá cca 5 rokov, sa tam či už nadstavíme, tie základy sú tak dimenzované, že môžeme bez problémov nastaviť, alebo môžeme pristaviť ďalšiu budovu, ktorá bude na ubytovanie. A tie miestnosti, ktoré teraz z tých luxusných, ktorých budú tí naši dôchodci bývať, tak je tak dimenzovaná, aby podľa tých noriem, ktoré teraz sú veľmi prísne, to by sme nejaký starý objekt neprerobili, všetko bezbariérové, všetko, to už tí normy teraz splniť, to je len problém ich nakresliť teraz, a nie to tiež, keď je nejaká stará stavba. Všetko bude, je tam výťah rozmerovo a tak ďalej, ako tam patrí, a keby sme pristavili druhý takýto pavilón, ako máme teraz, tak budeme mať ďalších 12 a plus ešte jeden na izbe, tak máme 24 a 24 je 48 ľudí, ale zázemie, to centrálne zázemie, či spoločenská miestnosť, práčovňa, kancelárie, vykurovanie, všetko už vlastne je postavené, len vlastne by sa eventuálne dostával druhý pavilón. Ja si osobne myslím, že sme dobre zrobili, že sme sa do tohto projektu zapojili, lebo keby sme eventuálne boli, si zobrali úver, tak by nás to stalo o mnoho viac, lebo ak teraz pozeráte tlač, tak ja som teraz čítal, najnovšie ide stavať sociálne zariadenie mesto Martin, ale mesto Martin, my sa nemôžeme tu rovnať s mesto Martin, a ono ide stavať pre 39 ľudí, to je štandard, kde môže do 40 ľudí byť v tomto zariadení, a majú rozpočet 4,5 milióna eur. S tým, že teda 2,5 milióna, či 2 milióny berú úver zo štátneho fondu rozvoja bývania a 2,5 milióna dávajú, alebo 2 milióny dávajú zo svojho rozpočtu. Nič nie je zadarmo. Tieto peniaze musíš od niekoho zobrať, keď to chceš postaviť v takom režime, ako to teraz momentálne je potrebné, a v takých cenových reláciách, aké sú stavené materiály teraz momentálne k dispozícii. Buďme radi, že sa nám aspoň niečo podarilo, 1 200 000 by sme nenašli len tak na zemi pohodené, že nám to Európska únia zafinancuje takýto objekt, a už je od nás, akým spôsobom budeme ho zveľaďovať, rozširovať. Je to na dobrom mieste, myslím si, bude tam kľud, a títo naši dôchodcovia, ktorí tam budú, myslím si, že strávia kľudnú starobu tam v tom našom zariadení. Tu sa stále hovorí, že koľko to čo bude stať a ako bude stať. Zamyslite sa trošku nad tým, že teraz, že čo robíme opatrovateľskú službu. Tá opatrovateľka, alebo tí naši klienti, keď hovorím o jednej opatrovateľke, tak nám tí naši klienti zaplatia 1 euro na 1 hodinu. Hej, tak keď opatruje, povedzme, pán pracovnú dobu tých 160 hodín mesačne, tak my dostaneme 160 eur. A my ten zbytok, ktorá cena práce, ktorá je 800-900 eur, ide z nášho rozpočtu. To nám nikto, to nám z neba nespadne. My keď chceme robiť sociálnu politiku, tak sociálna politika je drahá politika. Predtým tu nebola žiadna sociálna, neboli tu žiadne opatrovateľky, neboli tu žiadne, tak nebola tu náklady. Ale tie s týmito nákladmi musíme počítať. A viete dobre, však sledujete situáciu, teraz je momentálne tak, keď náš občan bude desi zariadení v nejakom súkromnom a nebude mať dostatočné príjmy, aby to mohol platiť, tak príde len šek na tú mesto Trzovka a mesto Trzovka tam pošle tieto finančné prostriedky. Nič nie je zadarmo, hovorím, tak musíte byť v toho vedomí, lebo tu tá kritika stále, ale toľko osôb, ale toľko toto, ale za toľké peniaze, ktoré nás to bude stať, buďme radi, že to takéto tu niečo aspoň na začiatku máme. Však nemáme nič a naraz by sme chceli 500. A ja som len zvedavý, či aspoň tých 12 tam teraz narýchlo zoženieme, aby tam tých 12 mohlo byť umiestnených. No, aj to je podstatná vec. Tak toto som to chcel v krátkosti povedať, lebo stále sa po internete šíria a nezmyselné a ja tam na to nereagujem, lebo čo je nezmyselné? Nezmyselné je to, keď nič nezrobíš, hej? Ale ak niečo zrobíš a je to pre ľudia, ostane to v meste, to nikto si nezoberie, ostane to v meste, je to nové, lebo si viete predstaviť, že by to niekto budoval na tých starých hrarohách, čo tam boli, tak si to viem predstaviť, ako by to asi aj vyzeralo. Skutočne to bude moderné, špičkové zariadenie, ktoré tu asi nikto momentálne, musím zaklopať, nikto na Kysuciach, možno že ak by Čaca. No Oštanica, ale to majú už ešte, toto ešte modernejšie, lebo to sú najnovšie, ktoré sú teraz trendy, tam musia byť zahrnuté. Veď tam sa vybavovalo len 2 či 3 mesiace,
požiarná ochrana, prosím vás. Tam nie je možné, to nie je, aké sú to prísne veci, ktoré sa teraz stali nešťastia na východe, čo tam uhoreli tí ubytovaní. To je enormne, enormne náročné. Preto tam sa nemôže zmeniť ani ten stavebný materiál, aj ten by bolo, že sa to nesmie vlastne sprevádzkovať, keď to bude také a také. Tak chcem len takto povedať, že skutočne sa snažíme, aby ste si boli vedomi, že to není také jednoduché. To my riešime dennodenné problémy a problémy. A keby riešime to tak, aby to mesto čo najmenej utrpelo, aby sme tieto finančné zdroje dostali od tej Európskej únie, aby sme aj u nás si tie peňažky ušetrili, aby sme ich mohli zase použiť pre našich spolupčanov na iné veci, ktoré potrebujeme, či už cesty, chodníky a tak ďalej. To už nehovorím aj o tom chodníku na Vyšnom konci, ktorý by sa mal začať realizovať už v najbližšom čase, tak ako sme to chceli už na jeseň zrealizovať. To je, čo sa týka tých nosných hlavných objektov, ktoré naozaj skutočne občania chcú vedieť, že ako to tam vlastne stojí. No a cyklochodník na budúci týždeň pokračuje, bol prerušený cez zimné obdobie a mal by byť ukončený nie do júna, sa mi zdať, tohto roka. Tak to je z mojej strany asi všetko, čo som tomu mohol povedať. Teraz sa tu ešte hlasí do diskusie pán poslanec Chudej, nech sa páči. Ja som už aj zabudol povedať, čo som chcel povedať. Že bolo to dobrá výprava, že ja ti nehovorím, že nie. No ale chcel som povedať v tých interpeláciách jednu vec. Bol som oslovený občanom zo Závodia. Tak agresívne, že môžem za to, že tam, kde si sa mesto dalo peniaze na rekonštrukciu pomníkov pri kostole, až je tam určitá jedna tabuľa zmizla, či sme si to nehali na pomník pre seba a tak, a ja som to vysvetľoval, že na to bol vypracovaný projekt, na to boli určené peniaze a už tie tabule už by mali byť umiestnené, lebo som to nesledoval, tú situáciu tých bojovníkov za prvej svetovej vojny. Tak ja si myslím, že k tomu sa potom vyjadríš. Ďalej by som chcel povedať, som tu tretie obdobie a čo sa týka životného prostredia Kysuce, neustále upozorňujem na stav Kysuce, aký je. Nazval som povode váhu za určitú organizáciu, už to teraz ani nechcem povedať, aby ma nestíhali a neúračali sa, že rieka je zarastnená. Naši predkovia robili Kysucu, regulovali ju. To Závodie bolo vysadené listnatým lesným porastom, preto, lebo tam tekla voda topoľmi a jelšami. To životné prostredie nevie. Bolo to tam vysadené preto, aj kde je po vode, aby sa, lebo tá Kysuca aj tady tekla. Keď prídu 500 ročné vody, keď sa to rozšíri, aby to nezabralo a tým občanom to neurobilo škody. Druhá strana na tú zvuku bola o meter vyššie urobená regulácia a tam boli vysadené zase agaty. To boli stromy, ktoré môžu v týchto podmienkách pri Kysuci rásť. Lenže dopadlo to tak, za posledných 30 rokov sa bojuje len o národné parky, teraz tá rojka urobila pokopenie s nami vlastníkov, o to sa nie, to je na podňa debaty. A skrátka, dopadlo to tak, že životné prostredie na ministerstve aj na tomto kašle na tú zodku. Zase metešie nám tiek, či je mŕtva voda, Kysuca zarastá a čo nám hrozí? Hrozí nám, že len na hornom toku Kysuce príde veľká voda, 3 dní stačí pršať, ako to bolo pred pár rokmi na Morave. Keby to pršlo na našu, bude 3 dní pršať, ak si to pozrite, ja som to prežil, akože Kysuca sa vylievala. Príde taká voda, že nám vyleje tu, zhatí jeden most, to nie je problém, keď to robí, vyplaví pol prudovky, bytovky, všetko pôjde. Keď spadne jeden most, pôjde ďalší most a pôjde aj tretí most. Tak aká bude katastrofa v Trzovke? Ale toto nikto s ním nepočíta. Už som to upozorňoval viackrát. Povode váhu by málo robiť ten prietok. Ale čo urobili? Oni zužili Kysucu a urobili rýchly prietok. Ale keď je rýchly prietok, to znamená, že prídu na valové vody a budú mať väčšiu silu. Takže tak, ako sa Kysuca bola plánovaná na 500 ročné vody, prakticky za 30 rokov to povode váhu zdevastovalo. Čudujem sa aj tomu životnému prostrediu, ktoré urobilo tak tie brehy, ktoré boli vyrezané
upravené, teraz to zarastá krovinami a tieto kroviny pomôžu to, že to spadne a ešte sa to viac hatí. Toto je na tom životu. No potom ako budeme odrezaní, ako budeme ďalej žiť, ako budú vyplavené, aké budú škody urobené, to už je len následok toho, na ktoré som upozorňoval, tretie volebné obdobie na to upozorňujem, hej, aby ste si to zapamätali. No a potom by som chcel sa dostať k otázke ihriska prístupovej cesty. Prosím vás, už tretie obdobie vyprávam, že keď sa vystavovalo ihrisko, prišli veľké vody, zosunulý kopec. Tento kopec prakticky nám zhatil, zlikvidoval cestu. Mala sa cesta urobiť povedľa. Každý sa na to vykašľal, či za aj toto obdobie, aj predtým. Nikto tu nechcel majetkové veci. To bola tá chyba, že tieto majetkové veci sa neriešili pred 20 rokmi. Už sa to malo 25, už sa to malo postupne riešiť. Viete, ako by sme mali, koľko by sa ušetrilo finančných prostriedkov teraz? Koľko by sme mali ľahšie roboty? A teraz, keď sa pozrieš na jednu cestu, ktorá sa vybudovala pred 40 rokmi, ale tá vedenie na korná poda. Kto za to môže? Toto vedenie nie. To nikdy nebudem odsudzovať. Nie. Ale chcel by som pre tých občanov závodiť. Cesta, ktorá išla kolo školy rozostávanej, tam nie je iný prístup na tie pozemky, ktoré tí majiteľe len kolo tej školy. Sľúbili, že keď sa dokončí škola, že tam tú cestu urobia. Ďalšia cesta, nie je iný prístup tých pozemkov, len tak, ako to bolo vybudované. Oni narýchlo urobili cez pozemky takto. Ja by som žiadal, boli tu všelijakí špecialisti na volebnej kampanii, na toto frzoké boli špecialisti, mohli by sa tomuto venovať. Keď vedeli vykúpiť pozemky, vedeli sa v rámci reštitúcie riešiť, už to mohlo byť dávno vyriešené. Ja znova opakujem, prosím vás, dajme do poriadku cestu k Športovcovú ulicu a tú cestu k tým prístupovým, tým pozemkom, nemusím to ja byť dlho, ale budú ďalší a budeme to znova odkladať na ďalšie generácie. Budeme sa hádať občania medzi sebou, susedia, že tam je cez jeho pozemok, cez tento. V rámci reštitúcii už mala byť vybavená ihrisko už pred 10 rokmi, alebo tie, ak to kúpili. Do požiada o reštitúcii mohlo byť vysporiadané okamžite. Ihrisko malo byť vysporiadané zo dňa na deň. Ja som pristúpil na všetky možné, aby sa urobila prístupová cesta, podpíšem všetko. Schválne som si nedával dokopy dedovi zentán. Zrazu zistím, že polovica tej mojej dedovizne je prepísaná na mesto, ale nič sa iného viac neurobilo. No tak toto je podraz na mňa, aj na ostatných občanov v Turzov. Urobilo sa to teraz, toto volebné obdobie sa to prepísalo na toto. To je strašný podraz, ja si myslím. A nič sa neurobilo s cestou. A my sa žereme, tam určite ľudia, či koho pustí po ceste ten majiteľ, alebo nepustí, ktorý už mal byť v rámci reštitučného zákona dávno vysporiadaný. Viete, tak teraz opätovne žiadam, aby sa tam tá cesta urobila, aby sa urobili chodníky po závodi, aj tam, kde teoreticky sú vlastníci iní, lebo stále tie pozemky sú vedené, no tak cesta v závodi, keď tam moji milí pôjdete, kto si sa vám postaví, je vedená ako horná poda, nevysporiadaná, ale tie 90, ja som to vysvetlil, tie 90% je na Turzovke. Tak treba dať trošičku dlhé, treba do povedomia ostatným, že sa to bude riešiť a že sa to nejakým spôsobom vyrieši. Lebo ako to dopadne ďalej? No, pôjde dosť tam postaviť nejaké kolia, ľudia sa nedostanú z vlastného domu. Viete? Tak ja si myslím, že by bolo dobré, aby sme sa aj týmto zapodívali. A prvá rade by som chcel toto, keď je začiatok roka, aby sme tam tým občanom urobili. Však sa pozrite pri ihrisku za mojím plotom, ako vyzerá tá starý chodník. Veď to sa prepadala, rozpadala sa to. Tráva tam narastá, chodí tam kopu futbalistov na zápasie, pozerajú sa na toto. Veď ja to nebudem udržiavať robiť, prečo by som dával svoje finančné prostriedky? Ale keď to raz má mesto ako v užívaní, mesto to tam stávalo, zanedbalo to mesto, lebo tu na výstave všetko robili možné, plynofikácia sa neurobila, nedokončilo sa, urobili sa samé podvody a tento pozemok, ktorý tam je prepadáva sa a vypadá to škaredie. Ľudia tiež tam žijú, chcú žiť, chcú si chodiť po normálnych chodníkov, aby sa vyhli tým autám. Tak ako to máme vpredu, aby sa tie chodníky dokončili, nemôžeme strpeť, aby nejakí jednotlivci si nárokovali, na čo nemajú. 40 rokov tam zanedbávajú životné prostredie a každý sa na nich pozerá v rukavičkách. Keď čo si poviem, že na mestskom úrade pracovali ľudia, ktorí boli úplatní, ktorí za peniaze robili to, čo mohli, dávali povolenia takéto, tak som ja zlý. Ale prečo? Dajme to do poriadku, zlikvidujme korupciu. Ja verím tomu, že už teraz v tejto dobe tá korupcia neexistuje. Upozorňoval som na to dve volebné obdobia.
Teraz toto v poslednej volebnej obdobie sa to stratilo, už tá korupcia nie je. Ale tie nedostatky sú tu. Musí byť nejaký architekt mesta, aby dovolil, toto tu bude postavené, toto tu nebude. Ako to vyzerá v Turzovke? Veď sa musíme hábiť, keď to si príde druhý. Pozrime sa na ktoré si mesta, ako keby to boli normálne, sú ktoré si mesta, ktorí architekti nedovolia, aby sa čosi bolo iné postavené. A v Turzovke, kto si čo si zmyslel, to si postavil, to urobil. No ja som len toľko chcel povedať, už som sa rozhodnil a už som aj zabudol, čo som chcel povedať ostatné. Poviem to na budúce, ale ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán poslanec. No tak to by bola dlhá, strašná odpoveď, čo si tu všetko typovo rozprával. Podstatné to, čo v tom vidím, tak je to, že vy tam máte majetkoprávne spory. A tie vaše spory, ktoré vy tam vedete, to my nikdy nedáme dohromady, lebo sme sa to x razy snažili a nikdy to neviedlo k tomu, aby sme to niečo mohli zrealizovať. My máme v pláne tú cestu tak, ako sme ti sľúbili, že tam bude vybudovaná, ale nejde to všetko, jak sa hovorí, naraz. Budeme robiť všetko preto, jak tu budeme, aby tá cesta tam bola tak, ako si to ty želáš. Hej? Ale na druhej strane zase musím ti povedať, že ty sa hovoríš, že tam sa nikto nedostane ku tým svojim pozemkom a tak ďalej. Ja by som chcel vidieť jeden ten pozemok, ktorý je upravený. Ani jeden. Je to tam všetko zarastené, bordel a tak ďalej, a tak ďalej. Nikto si tam tie pozemky ani tak neváži, že by sa snažili. Ale to by sme tu dlho sedeli a takto rozprávali. Ja som len povedal to, ja si myslím, že tú ulicu sme vyasfaltovali, dali sme tam dosť finančných prostriedkov, je to bezvládna cesta, dúfam, že, ale tiež bola narušená tým, že teda ľudia si chcú postaviť nejaký rodinný dom a tým pádom tam vlastne si napojajú siete a tým pádom tá cesta už nie je taká, aká je. Nie všetko naraz sa dá zrobiť. Ja si myslím, že v závodi sme zrobili dostatok, krásne chodníky sú tam zrobené, cesta tam je zrobená a nie všetko naraz sa nedá všetko zrobiť. A čo sa týka tých majetkoprávnych vecí, to by sme tu dlho sedeli a rozprávali, kto je za to vinný, kto je hen tam vinný a tak ďalej. Prečo to nebolo zapísané, keď to bolo odkúpené ešte neviem koľko rokov dozadu a my sme tu ešte ani netušili, že to niekedy budeme sedieť a ostalo to tak, ako to ostalo a tie vzťahy, majetkové veci vami sú také, aké sú a ja to tu dneska nebudem rozoberať, lebo to tu ani nevyriešime. Robíme všetko preto, či už aj po dobroti, či už sa snažíme aj právnym spôsobom to dostať, ale nie je to také jednoduché, ako sa to zdá. A čo sa týka toho, tej prvej tvojej interpelácie, to viete, že táto kultúrna pamiatka vedená, možno, že tie kultúrne pamiatky, tu máme dve, a to je kostol a tam tá socha, či vlastne ten pamätník obeťam prvej svetovej vojny. A ten sme sa my, aj my, mesto Turzovka, spoločne s grantom, to sme mali zo Slovenskej sporiteľne sami zde, tak sme ho vlastne dali odborníkovi, to nemôže hoci kto akože opravovať. To zreštauroval, je vydaná aj brožúra k tomu, ktorá má, jak sa hovorí, rodnej list tomu, aby to všetko bolo popísané. A čo sa týka tejto tabulky, ja som žiadnu tabulku ani neodstraňoval, ani som ho nikde nedával. Tak, ako bolo, ten pamätník bol, tak bol daný do nejakej reštaurátora, ktorý to vlastne dal do takého stavu, ako tá kultúrna pamiatka má vyzerať. Čo sa týka nejakej dosky, ktorá tam ešte bola pripevnená, alebo čo, tak to sa treba obrátiť aj na pána dekana a popýtať sa, ako to s doskou je. My sme desku žiadnu ani nedávali dole, ani sme nikdy ju nedávali preč. A my o tej doske, ja osobne o tej doske neviem niečo bližšie, nič. Môžeme to potom ešte prekonzultovať na stavebnom oddelení, ktoré vlastne spolupracovalo aj s pánom dekanom, aj s reštaurátorom a tento pomník sa vlastne reštauroval. Tak ja ťažko sa ti môžem k tomu teraz momentálne vyjadriť, čo to bola za doska, aká to bola doska, kto tam bol napísaný a tak ďalej. Toto je asi z mojej strany, čo môžem k tomuto povedať, ale hovorím, na takú diskusiu môžeme či už na komisii, či už niekde. A čo sa týka samotnej Kysuce rieky, no to môžem povedať, že my sme X napísali žiadosti, ale ja si myslím, že teraz sa poslom časom ako tí, jak sa hovorí, vody hýbajú, lebo už teraz som dostal taký z ministerstva, žiadosť, aby som sa vyjadril, aká je tá Kysuca vyzerá, čo tu nám tu vadí a tak ďalej. Tak všetko sme dotazník, to sme vypísali. No a keď sme sa mohli vypisovať, tak všetko zle, nespolupráca zle, málo finančný zrozum zle. Oni chcú pravdepodobne tú Kysucu, alebo tie toky rozdeliť tým obciam, ktoré majú tie svoje úseky v tých častiach.
možno nám dajú nejaké finančné prostriedky, že to budeme môcť robiť, budú nás nejako regulovať a my to budeme musieť asi takto robiť. Lebo tam sú na povodí váhu, sa mňa, že dvaja zamestnanci a majú jeden bager starý a jednu Tatrovku, ktorá ledva naštartuje a oni to majú akože čistiť. Keby sme my neporobili z vlastnej iniciatívy, že to my robíme z vlastných korún, tak to tu nie je ani to, čo tu teraz momentálne je. To je z mojej strany všetko. Ešte pani Majtanová sa hlasí, nech sa páči. Ja som chcela touto cestou, keďže nemám interpeláciu, ale poznám. Áno, chcela som touto cestou poďakovať všetkým učiteľom na základnej škole a pána riaditeľa, aby som ho potom ešte poprosila, aby im to osobne tiež ešte povedal. Rodičia v čase pandémie pochopili, alebo si mysleli, že aké jednoduché to má učiteľ. Pochopili a mysleli si, že všetci môžu byť učitelia, do tej role sa vžili, ale až teraz pochopili, že aká veľmi náročná je tá práca, tak touto cestou cez mňa chci poďakovať všetkým učiteľom za prácu, ktorú vykonávali počas pandémie. Nie len na základnej škole, ale aj v materskej škôlke. Samozrejme aj vo všetkých tých oddeleniach, aj v zúške. Chceli by poďakovať učiteľom za tú neľahkú prácu a chceli by poďakovať, že aké pekné prostredie a teraz tie sociálne vzťahy začali na novo budovať. Takže ja som chcela len toto povedať, že vidieť na deťoch, aké po roku, aké sú opäť šťastné, že môžu chodiť do školy. Som chcela poďakovať za pánovi riaditeľovi za to, ako dokázal takú peknú atmosféru v škole vytvoriť a ako pekne prezentuje aj objekt, ktorému všetci neboli naklonení. Takže ďakujeme tebe aj všetkým učiteľom, nie len na základnej škole, ale aj v škôlke. Ďalej by som chcela poďakovať, ako mi povedala moja kolegyňa, že zase idem ďakovať. Áno, chcela by som poďakovať za zimnú údržbu všetkým chlapom z MPSky a samozrejme tebe, pán primátor, a všetkým, aj tebe, Janko, prepáč, aj stavebnému oddeleniu, ktoré v meste urobilo strašne veľa. Ja by som vám naozaj v mene svojom, ale aj v mene tých občanov, ktorí hľadajú všetko pekné, čo sa v meste robí, tak by som vám naozaj chcela za vašu udrinu poďakovať. Ďakujem pekne všetko. Ešte sa hlasí pán Chudej, nech sa páči, Marek. Dajte tam mu mikrofón. Pán primátor, vieš, ako čakal som odpoveď, ale tak alibisticky, ako si mi odpovedal, to sa nepatrí. My, že tie pozemky neužívame, zavinilo mesto. Pôvodná cesta bola tá asfaltová cesta, čo ide cez ihrisko. Mesto slúbilo, že vybuduje ihrisko. Kopec sa zosunul, roztrhalo to možná 30 vlastníkom pozemky, ktoré sa nedajú užívať. Viete dobre, že za komisiu za zrušenie tieto pozemky užívali druhé. Potom druhý tam nemali prístup, aby to mohli robiť, lebo to stále sľubovali pred tvoji predchodcovia, nehovorím na teba. A nedá sa pokračovať to, čo sa vypravovalo. Tak urobme tú cestu taká, ako bola pôvodná a potom uvidíme, či sa to. Veď tam je tento kopec sa zosunul a je to skaskadované. Tie pozemky napríklad, za ktoré aj platím daň, prakticky neexistujú. Takže tá situácia je iná, úplne iná. A tam sú neni žiadne majetkové právne veci. Keby pracovník na mestskom úrade, ktorý bol, nebol skorumpovaný, a keby neprisúval určitý svojej rodine, nebol by takto robil, tak by to bolo dávno vysporiadané. Aj hrysko, aj toto ostatné. Tak viete, čo ja si to vyprosím, aby dosypoval, máme občianske alebo majetkové práve spory. S kým máme mať? Ja mám s mestom majetkový spor, že mesto má cestu a neni to vysporiadané? To je majetkový spor? Nikdy v živote som nežiadal od mesta nejaké peniaze alebo finančnú náhradu. A sú to sú majetkové spory, že nemáme cestu urobenú. Nikto nežiadal, že aby tá cesta, my žiadali sme, aby tá cesta išla povedať. Dávno v rámci reštitučného zákona sa to malo vysporiadať, že tie cesty mohli byť vysporiadané. Máme tu toľko odborníkov, ktorí to vedeli machom jednej ruky urobiť. Neurobilo sa to, bol záujem iný, chrániť svojich príbuzných. Tak čo budeme o tomto vyprávať ďalej? A že to je zdevastované pozemky. Áno, narastol tam les, urobil to z toho dôvodu, že nebol prístup a ostatní to zlikvidovali. Prakticky to boli orné vody vedené a nedá sa tam dostať a nie je tam iný prístup. Veď dôvodu sa tam môžu byť rodinné domy, všetko možné vystúpené. Veď toto kružovka sa s týmito pozemkami bude musí tam byť prístup. Prakticky je to lesný pozemkom a iným veciam. Takže my sa musíme tým zapodievať nejako, ale vyprávať, že majetkoprávne spory, že ja mám s niekým nejaký majetkoprávny spor, že to je chore. No, ďakujem.
Ďakujem pekne. Pani Dlhopočíko, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za... Dajte si mikrofón. Zapnite si. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja by som chcela len pár viet sa pripojiť k kolegovi, pánu Chudejovi, čo sa týka toho pomníku pri kostole, lebo ja som bola oslovená spoluobčanmi. Viete, tu ide o to, že títo starší ľudia, naši občania, ktorí tu žijú, ešte majú pamäť, že na tento pomník sa skladali, aby tam boli uvedené mená aj padlých a nezvestných z prvej svetovej vojny. Viete, keďže to financovali, aby mali pamiatku na svojich predkov, mne to prípada také smutné, že sa stávame národom, ktorý zabúda na svojich predkov a tým pádom, že nepoznáme svoju históriu, by sme sa potom zaradili medzi také národy, ktorí ani o tú históriu nestoja. Iba toľko. Ďakujem pekne, pane Lukoček. Ja som toto zase povedal, že ja s tým momentálne, ja s tým nejakým tým pamätníkom nemám nič, ja som to nekázal nič odstraňovať ani nič. My sme akurát ako mesto sme videli, že je to v žalostnom stave a my sme sa snažili zohnať finančné zdroje a dofinancovali sme to zo zdrojov mesta, aby sa to zreštaurovalo, až to je na poriadok. Janko, vieš ti niečo bližšie k tomu povedať? Tak môžeš teraz niečo k tomu povedať, lebo ja to stále opakujem do kolečka, že my sme nekázali nikomu nič odstraňovať ani nikomu nič robiť. Keďže to je v areáli pri kostole, bol tam prítomný pán dekan, bol tam prítomný vedúci výstavby a my sme nič, pani Dlhopočeková z toho pomníka, čo tam, ten pomník je autentický, taký ako bol, a že tam bola nejaká tabuľka pridaná, nejaká tabuľka, tak tá tabuľka, neviem, či tam eventuálne môže byť, akože, lebo to je kultúrna pamiatka, to nemôžete na kultúrnu pamiatku si dať čokoľvek. Ale ja bližšie k tomuto neviem vám nič povedať. My sme, nemáme záujem, aby sme niekomu niečo krivdili a tak ďalej, ale zase sú nejaké normy, ktoré je potrebné, aby sa dodržiavali. A jak má pán vedúci tu momentálne, že vám môže niečo k tomu viac povedať, tak mu dám slovo. A ak nie, tak to môžeme znova preveriť celé, kompletne, ako sa to všetko udialo. A môžeme vás na budúce v zastupiteľstve o tom informovať. Ale berte to, že mesto Trúzovka ani to nereštaurovalo, ani nikomu nekázalo, čo tam má robiť. Akurát sme prispeli finančné prostriedky a ešte sme zohnali sponzora, ktorý nám to pekne obnovil a teraz to má aspoň nejakú, aj že to je pekné, aj že to je zachránené, lebo to bolo pred rozpadom. Viete, lebo to už bolo, je to tiež dlhé reke, je to z Pieskovca sa mi zdať a skutočne to stalo dosť veľa peňazí, aby sme to zachránili pre Trúzovku. Tak neberte to, že sme tu my niečo chceli zlikvidovať a nechceli sme si tu zapamätať našich bojovníkov. Rozumiete tomu? Tak verte tak, že my sme nič takého zlého nezrobili a takto sa s pamiatkami robí všade vo svete, že sa tieto pamiatky obnovujú, reštaurujú, aby teda mohli aj byť aj ďalšie generácie, lebo to nie je len pre túto generáciu, ale to bude aj pre ďalšiu generáciu. A pán vedúci, dám slovo, ak niečo bližšie vieš k tomu teraz momentálne povedať. Ja viem k tomu, tiež ma zastavil pán Tušin teraz, a sa neseknem rok, to sa rekonštruovalo v roku 2022, už ktorý vypukol. Ale nie 20. 20? No tak 22 teraz. Pardon, 19 alebo 20, teraz asi 19. Ako povedal pán primátor, budete to mať písomne od pána Gregoreka, ktorý je pamiatkár. My sme tam nič, tiež ma, nepoznám toho pána Razma v tom období, asi pol roka potom, ako sa to zrealizovalo, tiež informoval, že tam chýba nejaká tabuľa. Takže dvoma vetami, tak ako to bolo, my sme to rozobrali, zrepasovali, vypieskovali a v takom stave, ako to bolo, sa to zrekonštruovalo dávno naspäť. Ak tam bola nejaká tabuľa, otázka pani Dlhopočíková, keď vás konfrontovali, tá tabuľa tam bola v roku 2019? Áno, bola to. V poriadku, tak ja som sa vtedy na to pýtal pána Gregoreka, všetko je fotodokumentácia spísané. Za mesto môžem povedať, že ak tam bola tá tabuľa, nie je to našou vinou a pochybujem, že si to dosi zobral v kuchyňu alebo čo si z toho zrobiť. Takže najbližšie zastupiteľstvo písomne môže potom pán primátor citovať pamiatkára jednoducho 10 vetami, a že viete aj vy odpovedať tomu a uzatvorím to.
my sme tam nič nezobrali. Tak, ako to bolo v pôvodnom stave, sa to v pôvodnom stave prepasovalo, zabudovalo. Dobre, ďakujem pekne. Hlasí sa ešte niekto? Dobre, tak tým pádom by sme ukončili interpelácie poslancov. Je nejaké uznesenie k tomu? Nie, asi, pravda? Nie. Nie asi. A pristúpili by sme k bodu číslo 16, rôzne. Ty chceš niečo do rôzneho? Tak mi sa páči, pán prednosta má do rôzneho. Chcel by som upovedomiť poslancov, že do 30. apríla je potrebné podať majetkové priznania. A zároveň chcem poprosiť komisiu na ochranu verejného záujmu, ktorá je povinná skontrolovať majetkové priznania poslancov a zverejniť ich na webe. Ja som im to poslal aj mailom dvakrát, zatiaľ to nebolo urobené. Väčšinou miesto má, takže by bolo dobre, keby ste si sadli, reagovali na to. Prečítam vám, kto bol zvolený do komisie, doktor Radoslav Hruška, doktor Bajcar, Emilia Machová, inžinier Mravec a Marian Chudej. Hej, to je komisia, nejako by ste sa mohli dohodnúť, neviem, zatiaľ som nenašiel v zákone nejakú sankciu, len to je ústavný zákon 357/2004, kde je táto povinnosť pre túto komisiu. Ja ich nemôžem otvárať, tie majetkové, ešte tam doložil nejaký list aj pán poslanec Kompanek, takže skúste si nájsť nejaký priestor, alebo sa môžeme dohodnúť na budúce pred zastupiteľstvom, že prídete skorej, alebo nejako tak, aby sme splnili túto zákonnú povinnosť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja ešte do rôzneho mám ešte... Pán riaditeľ spojenej školy nám tu zaslal požiadavku, že vyžiadané stanoviska mestského zastupiteľstva mesta Tuzovka k návrhu na udelenie čestného názvu pre spojenú školu Stred 305-023-54 Tuzovka. Žiadosť o vyjadrenie stanoviska k návrhu na udelenie čestného názvu škole. Škola by niesla názov Spojená škola Juraja Turzu. Je tu prítomný aj pán riaditeľ školy, ktorý by eventuálne mohol tak krátkosti poinformovať, že prečo tento návrh predkladajú, že je to do určitého lehoty, sa musí zaslať na ministerstvo školstva, aby táto naša požiadavka mohla byť zrealizovaná a potrebujeme k tomu, aby aj zastupiteľstvo prijalo nejaké uznesenie. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem pekne za slovo. Dajem všetkým dobrý deň, teda už na konci, ale predsa len. My sme o čestnom názve pre spojenú školu v podstate rozmýšľali od začiatku, keďže žiadne školské zariadenie, ktoré teraz sú spojené v spojenej škole, predtým čestný názov nemalo, takže s tým nebol ani žiadny problém a nemuseli sme takto riešiť to. Potom bolo obdobie, aké bolo, tak aj na ministerstve, ale aj v podstate s udeľovaním tých čestných názvov bol trocha problém. Teraz by sme sa chceli k tomu vrátiť. A tak ako pán primátor spomenul, boli by sme radi, keby sa spojená škola volala Spojená škola Juraja Turza. Prečo je to tak a prečo práve po Palatínovi by mohla byť pomenovaná, ono na to, po kom by čestný názov mala škola niesť, alebo školské zariadenie, alebo inštitúcia, je koľko hlav, toľko názorov a rozumu, len keď z tých najvýznamnejších vecí, ja k tomu samozrejme vypracujem podrobne správu nielen pre ministerstvo, ale dám ju aj tu do mesta, ale keď sme už tu, tak určite si myslím, že tým prvým je to, že celé mesto je pomenované po Palatínovi Turzovi. Druhým takým dôvodom je to, že to bol veľký podporovateľ vzdelania a škola je samozrejme hlavne vzdelávacia inštitúcia. Bol to veľký mecen kultúry, umenia ako takého. Ináč pokroková osobnosť na svoju dobu a v mnohých ohľadoch človek, ktorý svoju dobu ako keby aj predbehol. Ďalším dôvodom môže byť aj to, že by sme boli naozaj jedineční, lebo po Jurajovi Turzovi nie je pomenovaná žiadna škola na Slovensku. Škôl pomenovaných po generálovi Štefánikovi, po Janovi Amosovi Komenskom by ste našli desiatky, možno po niektorých osobnostiach ešte viac, ale po Jurajovi Turzovi určite nie. Jasné, že máme aj rodákov, po ktorých by mohli byť pomenované jednotlivé inštitúcie v meste, ale
možno aj na tú dobu, ako teraz žijeme, by sme si mohli trošku niektoré veci uvedomiť práve pre cez historickú osobnosť. Koniec koncov stále si pripomíname výročia súvisiace s Turzovcami aj s tým, že Juraj Turzov bol náš zakladateľ. Teraz máme 420. výročie lokačnej listiny. Minulý rok sme mali v podstate 400. výročie od vymetia Oravsko-Bičianskej vetvy Turzovcov Jurajovým synom Imrichom a tak ďalej a tak ďalej. Ale možno, že aj pre takú, viete, keď povieme, že máme školu pomenovanú, povedzme, po Janovi Harantovi, my všetci vieme Turzovčania, kto to bol. Ale myslím si, že keď pôjdeme trošku ďalej, tak už takáto nejaká vedomosť určite nebude. Možno si aj poviete, a ja som to aj zistil v poslednej dobe, že Juraj Turzo, kto bol, okrem toho, že bol náš zakladateľ, že by mala byť po ňom pomenovaná škola. No, ako som povedal, všetky tie dôvody si myslím, že sú dosť relevantné, ale hlavne možno, že by to slúžilo aj k tomu, čomu škola ako taká slúžiť má k vzdelávaniu. No, možno ste si všimli, že máme logo, ktorým sa snažíme trošku prezentovať školu, kde je. Juraj Turzo, sú tam aj iné veci a tak ďalej. A už napríklad samotnými Turzovčanmi mi bolo povedané, že v tom logu máme, že to bol Jan Amos Komenský, to som pochopil, hej. Ale že to je aj napríklad Bin Laden, hej, alebo Fidel Castro, tak to už trošku svedčí nie o nejakej srande, ale možno aj o tom, že ešte stále máme v tejto oblasti, čo sa týka regionálnych dejín, čo robiť aj my v škole, ale aj vo všeobecnosti. A myslím si, že by to bola dobrá reklama v škole, že po takej osobnosti, aj keď spred 400 rokov naozaj nesie meno, a nielen preto, že je to náš zakladateľ, teda zakladateľ mesta, ale aj preto ostatné, čo som spomenul. Ináč má to jeden aj praktický význam. Vy dobre viete, že tu máme už spojenú školu aj inú. Aj spojenú školu svätého Jozefa, a bolo by dobre, aby sa spojená škola, ktorá vznikla v roku 2020, etablovala aj týmto spôsobom. Takže by som vás chcel veľmi pekne poprosiť, keby aj zastupiteľstvo k tomu zaujalo súhlasné stanovisko. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Hlasí sa do diskusie pani zastupkyňa, pani doktorka Belková. Ďakujem za slovo aj tebe, pán riaditeľ, že si mi pripomenul, lebo naozaj aj touto cestou sa chcem v mene mesta, aj všetkých našich občanov, aj určite poslancov poďakovať pánovi magistrovi Baránkovi Mirkovi, ktorý sa podujal aj napriek tomu, že je zamestnaný v Bratislave, robiť takú reportáž o našom meste, a bolo výročie lokačnej listiny, tak si sa takisto podielal na tom vystúpení v televízii, tak z celého srdca chcem naozaj Mirkovi poďakovať, že obetoval ten svoj voľný čas, a myslím si, že aj toto sú také udalosti, ktoré aj naše deti sledujú, tú turzovskú televíziu, a tým vlastne tým sledovaním prídu aj k tomu, čo to je lokačná listina, kto to bol Juraj Turzo, ako bola osídlená Turzovka. A celú túto históriu, tak si myslím, že naozaj každý takýto záber tej televízii vyústí len k lepšiemu spoznávaniu nášho mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hlasí sa ešte niekto do diskusie? Ak nie, ja by som požiadal návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Uznesenie číslo 31 z 3. Do mikrofónu hovor. Mikrofónu hovorím. Nefunguje. No, ide. Dobre. Takže uznesenie číslo 31 z 3.3.2022 Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poprvé podanie návrhu na Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky o udelení čestného názvu Spojená škola Juraja Turzu pre spojenú školu stred 305 023 54 Turzovka, a po druhé poveruje riaditeľa pána magistra Rastislava Bakajsu, riaditeľa spojenej školy Turzovka, podať návrh čestného názvu v zmysle bode A tohto uznesenia bez pripomienok. Všetko? Ďakujem pekne. Hlasujeme, pani poslanci, ešte posledné hlasovanie. Čo má?
Čo? No. Zahlasovalo 9 poslancov, proti nebol nikto. Nikto sa nezdržal a už pán Kompanek opustil už len. Tak môžem konštatovať, že uznesenie bolo schválené. Tým pádom sme naplnili všetky body dnešného rokovania. Je tu bod číslo 17 záver. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste sa zúčastnili dnešného zastupiteľstva. Pevne verím, že program, ktorý sme tu schválili, bude k naplňaniu nášho procesu v našom ďalšom fungovaní mesta. A v najbližšom termíne sa stretneme, ako som už spomínal, niekedy začiatkom alebo koncom mája, záleží podľa toho, ako bude, alebo začiatkom júna, ako bude záverečný účet vypracovaný. Na tom sme závislí a závislí sme od toho, ako si rozložíme tie projekty, ktoré chceme, témy, ktoré chceme zrealizovať vlastne po tom záverečnom účte. Tak ja by som vás chcel poprosiť, keď budeme mať aj nejakú komisiu alebo nejaké stretnutie, že prísť a naozaj navrhnúť niečo, čo by ešte niekto nejakú maličkosť alebo niečo potreboval zrobiť v tom svojom obvode, aby sme to tam mohli zrealizovať tak, ako to naši spoluobčania od nás vyžadujú. Ďakujem veľmi pekne ešte raz a chcem vás pozvať na obed, ktorý je sa koná v školskej jedálni hore na Bukovine. Dobre? Nech sa páči. Ďakujem pekne.